Máte nejaký problém, džentlmeni? Chytili sme divokého koňa, pane. Mustanga. Naozaj? Armáda si už poradila s takými, ako je on. S týmto to nebude iné. Tak stoj! Pamätám si, ako som poprvý raz videl štrkáča plaziaceho sa mi do cesty. Pripravte to zviera. Áno, pane. Tento nevyzeral ako štrkáč, ale aj tak som si myslel. Had. Uviazme ho, chlapi. Priťahni! Uviaž to, dobre, už to mám. Murphy je tvoj! Daj pozor! Je to divoch. Pozrieme sa, ja ho skrotím. Au! Vidíš? Tak ty sa chceš byť? Au! Au! Ako chceš. Poriadne to priťahnite. Murphy, pozor! Pozor! Veď ty skrotneš. Marv, si v poriadku? Chlapi, zožente nejaké posily a odvete to zviera do stajne. Nie do stajne. Pane, Do výbehu. Najvyšší čas ho skrotiť.